ja verím tomu, že by bol párty ochotný si na tých Saudov počkať toho pol roka a ísť do tej básy. no, Ale za, za mě, kdyby bylo na party, tak on si určite vybere radšej Barcelonu. O tom som presvedčený. Třeba. No já aj keď s tým, že šance možná na jeho kúpu by boli veľmi malé. Ale jednoznačně, jednoznačne, by on by šel okamžite do Barcelony, ale na to koukám z pohľadu Arsenálu. Víš, ako, že no, takže vravím, že je jasný, že on bude úplne totálny základ v Barcelone, úplne jednoznačne. Ale, no, ale predstav si čisto reálne. Ronaldo mal proste históriu v United. Bol tam milovaný. No. no. OK, ne, neurobil také rekordy a to všetko ako proste v, ako v Real Madrid. Ale uh -huh. keď bol proste ochotný ísť do City, čo je potvrdené, že rokoval s nimi, uh -huh. tak myslíš, že by nebol ochotný ísť do Barcelony? Za mňa by 100% nešiel, aby by dostal nabídku. Vážne? Určite. Ja si myslím, že tu nabídku nedostane. Ale som přesvědčený, že by šel. Ahoj, vítam vás u ďalšieho rozkecána, je tady ďalší díl našeho podcastu Fotbal netradične. Velko, počnám nám říc, o čom si budem povídat a co budeme dneska řešit. Dneska sa na Hero Hero pozrieme na zmenu, rozhodcovskú zmenu, ktorá ťa určite poteší, keďže v La Lige začnú zverejňovať komunikácie medzi VAR a rozhodcov na ihrisku. Mm -hmm. už od januára, čiže La Liga napreduje v tomto smere. Pozrieme sa takéž na špekulácie, ktoré nás spájajú nás, hovorím, Manchester United s uh, športovým regičinom Newcastle, Danom Ashworthom. Pozrieme sa na situáciu Gelegra, Osimhena, ktorý podpisuje nový kontrakt Millera a potom tu máme ešte aj niečo o nejakých prestupoch, ktoré sa dejú alebo udejú. Toto všetko je na Hero Hero. Okrem toho na Hero vlastne tento týždeň máme nejakých 7 udalostí vypísaných na Discorde, budeme streamovať zápasy Premier League, je tam Arsenal Liverpool, je tam zápas Manchesteru, Barcelony, v štvrtok máme City Podcast s Liemom a s Danom, takže kopu, kopu, kopu veci nás tam čaká tento týždeň Vianočný, takže môžeme asi rodnáť popriať pekné sviatky všetkým. Yes, no a... taký přeješ? Ty si hodnej. Hmm. Veľa zdravia prajem aj Lukimu, ktorý mal včera narodky. Starý yes. A jo, kurva, som na to skoro zapomnel, ty vole. <laughs> <laughs> jo, máš pravdu, ty vole. Že Tak, Keď mám tvoj vek, tak tiež by som na to zabudol už v teraz teda nebude kazí prihrávky. Yes, no. už, <laughs> už patrím. Už tam patrí, už ho môžu podpísať. No a čo sa týka teda uh, YouTubeovej časti, tak pozrieme sa na Los Ligy Majstrov. Pozrieme sa na... Uh, los samozrejme aj českých a slovenských tímov v rámci Európskej a konferenčnej ligy. No a potom sa pozrieme na nami milovanú Barcelonu, na situáciu okolo Šaviho, na kritiku Levandovského, ktorá brutálne silne, môžem potvrdiť aj z Barcelony, teda potvrdzujem, že tak tam vnímajú. No a potom tu máme Real Madrid, ktorý sa teda topí v problémoch a tentokrát si to odniesol, alebo odnieslo acl Davida Alabu. Takže čaká nás takzvaný, by som povedal, že podcast ola La v YouTubeovej časti. Mm -hmm. Poďme na to, tak čím začíname? Začíname teda losom v rámci uh, Ligy majstrov s tým, že trošku sa ešte vrátime aj na to, na to vlastne útornejšie, stredajšie kolo, ktoré teda definitívne potvrdilo, kto postúpi a kto nepostúpi. Veľa vlastne postupujúcich už bolo, dá sa povedať, istých. Či už to bol teda neviem, Dortmund, uh, Real Madrid, istý postup mal Inter Milán, Barcelona, tam už išlo skôr iba o nejaké umiestnenia. Tomu, toto nejako asi nemusíme rozoberať. Môžeme teda ale sa ešte vrátiť k tej skupine uh, skupine smrti, môžeme tak označiť, kde teda bojoval o postup ešte vlastne PSG, Newcastle, a AC Milano. Nakoniec to teda dopadlo tak, že postupilo PSG po remíze s Dortmundom, keďže AC Miláno zvíťazil nad Newcastlom a AC Milano potrebovalo k postupu z druhého miesta to, aby Dortmund porazil PSG, čo sa teda nestalo. Takže, Luky, ako hodnotíš túto skupinu a postupujúcich? Dortmund a PSG, AC Milan teda z tretieho miesta, no a Newcastle posledný. Hmm. To Prekvapenie, neprekvapenie. Jako to, že postupila Paříž, prekvapení není, to som očekával. A prakticky z tých tří ostatních asi mohl postoupit kdokoliv, si myslím, že ať už, ať už do už ktorý tady postoupil, nebo kdyby šlo do dál AC, nebo kdyby šel dál Newcastle, tak si myslím, že kdokoliv z těch tří týmů jako mohli dál Newcastle, prostě doplatil na šířku kádru. Tam, tam na prostě... zranění. Na zranění a šířku kádru, že oni fakt jako mají extrémně úzký kádr, mají málo hráčů a minulý rok těžili z toho, že hráli jednou za týden a ty hráči nebyli často zranění, to znamená, že hrála hodně často stejná základní sestava. Teď naopak se na ně ty zraní brutálně lepí a je to vidět jak v lize, tak i v lize mistrů, no, že prostě tahle sezona pro ně není vůbec dobrá. A co se týče AC, tak já nevím, potom je to prostě vyrovnaný tým s Dortmundem, takže kdokoliv z nich mohli... Tak Takhle Dortmund nakonec se... išel z prvého miesta? čo no, právě, je právě, pro mě osobně právě... prekvapeně obrovské, protože já jsem tak typoval, že ten Dortmund bude Možno v tej skupine posledný, ja sa priznám. <laughs> mm -hmm. No ja som minimálne typoval, že Paříž určite bude první, ale akože v úplne v pohodě. že to určitě nebude trápenka do no, strany Paříž. Ako postúpili, jo, ale akože je to všechno lenom nepresvědčivý. No a môžeme sa ešte baviť o tej ruke, ktorá teda bola no, vlastne UFO potvrdená, že vlastně byť nemala. Mm -hmm. To sú nejaké plusový, plusový bodík, nejaká strata pre Newcastle, hej. Uh, takže aj toto je také dosť s nimi sporné. Dosť hmm. sa vlastne špekulovalo, že koho každého môžu dostať v 8 finále, nakoniec teda dostali Real Sociedad. Toho, poviem to jediného takého súpera s takým najmenej zvučným menom, možno aj hmm. dobre pre nich. Očakáva že okay, že to asi, asi by mali zvládnuť, hmm. Ale ak sa pristavíme ešte pri tej Paríži, že myslíš, že zatiaľ, samozrejme hodnotíme zatiaľ 19. decembru, kedy to hmm. nahrávame, že majú na to, aby urobili nejaký úspech s týmto tímom. Hele, víš, jak to je. <laughs> ono, když to až moc drčíš ty skupinové fázi, tak často to není úplně ono, nebo často to jako nedotáhneš, takže já nechci říct, že nemají. Zatím ty výkony, které předvádějí, tak určitě nejsou hodný toho, že by měli udělat nejaký nějaký velký rozruch v týle zemistrů. Na druhou stranu teďka skončila skupinová fáze, máme december, a všechno to začíná až ve uh, február. Polovica februára. Mm -hmm. No. A víš, a to tam máš ešte jenom jeden zápas, jakoby. Uh, pak máš začátek marec, máš odvetu a pak vlastne od marce dál už, uh, už to je pravidelnějc, ta Liga mistrů. Takže mm -hmm. prakticky záleží, jakou smlouvu budeš mít od marce dál. Teda smlouvu, formu. <laughs> formu. A... No, takže, takže záleží na tom. Ono teďka těžko hodnotit. S těma výkonama, který momentálne predvádila do teďka do téhle doby Paříž, tak jako vôbec vůbec nic. Ale ono se to za ty tři měsíce může hrozně moc změnit a můžeme se bavit úplně o jiný paříže. Je to spoustu času. Mm -hmm. Souhlasím, ale přiznám se, že ja by som očekával od P, že už vlastne v tom decembri, ja viem, že urobili veľkú revolúciu v kádri, ja viem, že majú nového manažéra a proste fakt sa tam toho strašne veľa zmenilo, ale ja by som očakával nejakú stúpajúcu tendenciu v rámci PSG už teraz. Mhm. Hej, že už predsa len tí hráči tam skoro pol roka hrajú. no to nezdá, ale proste za chvíľu máme január. Hej, polovica sezóny. On no to strašne rýchlo letí. A mne zaka Luis Enrique nepresvedčil. A ani celá Paríž vlastne, že, že by to tento rok malo výsť. Čo je možno fakt pre nich pozitívne, že dostali papierovo najslabšieho súpera a možno, že po dvoch rokoch konečne teda postúpia do štvrťfinále. <súk> To by, muž, to by sa už aj celkom patrilo, pretože ja si neviem predstaviť, čo nastane v médiách, ak by to nezvládli proti Sosiedadu. Ja viem, tak že Sosiedad pôsobí tak, že proste že Sosiedad, ale ono, tie španielske týmy vedia potrápiť v tých pohárových súťažiach a Sosiedad zase nie je tým, ktorý sa pohybuje v strege španielskej ligy, ale oni dlhodobo sú okolo toho 4. miesta. Takže len aby to neskončilo ešte nejakým prekvapením. No to by bolo extrémne ostudé, by to nezvládli proti Sosiedadu. Mhm. Uh -huh. Doteraz sme mali také, také, že no, hrali proti myslím, že naposledy, ak sa nemýlim, to bol Bayern v 8. finále a predtým rok to bol tiež nejaký ťažký súper, neviem čo, Real. Real, Madri, Real Madrid. Real. Tak tam sme to mali takú že výhovor, akože výhovorku, že tak mali ťažký los, OK. Ale uh -huh. už aj tak potom v uh, minuloročnom 8. finále tam bola extrémna kritika na ten no, tým, istý. že vlastne Messi, Neymar, Bape a opäť vypadli v 8. finále. Ja si uh -huh. neviem predstaviť, čo by nastalo, keby to teraz nežľadli s Zao to by bolo akože fakt brutálne. No. To by bolo šílený. No. keby mm, sme mohli tak celý projekt P, že rovno zabaliť a ja poslať späť. Kde to oni, oni pôsobia? Emiráty? Či kde to oni sú? Emiráty, nie? Či Katar? Katar. Katar. Oni sú kat... Katar. Katar. Oni sú Katar. Katar to tak... katarčania. Katarčania. Kde sme mohli tak celý projekt P, že a poslať do Kataru a zamávať im, pretože to by už bola extrémna, extrémna hamba. K tomu zápasu sa ešte tak možno okrajovo dostaneme. Každopádne ešte taká jedna skupina bola pomerne zaujímavá, kde vlastne Manchester United teda stále bojoval o teoretickú šancu postúpiť. Vieme, že k tomu potrebovali teda vyhrať proti Bayernu Mníchov a takéž potrebovali remízu v zápase Galatasaray-Kodaň. Vlastne ani, ani jeden ten scenár sa nenaplnil. United prehrali a Kodaň teda porazila Galatasaray a možno na prekvapenie všetkých teda ide do 8 finále Ligy majstrov. Galatasaray teda skončil v Európskej lige a United môžeme skončatovať, že zahambujúco na 4. mieste. Luky, mal si od toho nejaké očekávania? Uh, jako určitě jsem měl očekávání, že United postoupí z týle skupiny, ktorá jako tam uh, prostě jako tyhle ve skupině, kde máš Kodán a Galatasaray je absolutní ostuda s jakýmkoliv jako týmem, ať se nemůže vymluvat na nic, na formu, na, no, na nic prostě. Podle mě jako... <laughs> Kam si zase, že prostě postoupí Kodaň a ty ne. Mm. To je... A jsi, že vůbec je tam nějaká šance, když toho zápasu proti... Vůbec. No jako, jako takhle, já jsem jednak nevěřil, že je nějaká šance, že by Kodaň postoupila z téhle skupiny. To je Ale myslím, vec. už, ten, už myslím ten Já vím, kolo. já vím, já chápu. Mm -hmm. A to poslední kolo som samozrejme jako určitě, já jsem nevěřil vůbec, že by jako postupil. A to jsme říkali už v tom podcastu posledním v Roskecánu. Mm -hmm. Tam se s ním na to i ptala, já jsem říkal, že tomu vůbec nevěřím, jako že, by, sa uh, se jako mohlo postoupit. No. Mm -hmm. Nakonec teda nás Bayern porazil 0-1. Tam treba povedať, že ani Bayern nepredol nejaký špeciálny výkon však sa to aj streamovalo na Discord a my sme to, že my sme zaspávali, aká to bola. Ja, ja no ja na to aj nekoukal. Ja som to opravil. <laughs> a aká zaujímavá vec bola tá, aspoň čo mňa najviac sklamalo na tom zápase, že mm. stále tam bola teoretická šanca mm -hmm. vlastne postúpiť. A očakával by si, aspoň ja teda od tých hráčov, že kým tam šanca tam je, tak mm -hmm. proste, že tí hráči tam, ja neviem proste, jak sa hovorí, že budú reze ten trávnik, hej, že proste tam hmm. budú jazdiť po zadku. Ja som tam nevidel nič. Som nevidel nejaký taký zápal, snahu, proste fakt som tam nič nevidel, takéto nasadenie, že poďme hmm. to skúsiť, že OK, možno te, tá koda neremizuje s tým Galatasaray, ale poďme vyhrať, že ty, ukážeme tým fanúšikom, že, že sa proste nezdávame, alebo chápeš také tie typické frázy, že no, to ja tam sami. bude, nič tam nebolo a to bola katastrof ďalší katastrofálny výkon, môžeme skonštatovať, ktorý sme vlastne zapakovali potom cez víkend aj proti Liverpoolu, kde prakticky sme nič neukázali až na jednu šancu Hojlunda uh -huh. a opäť sme sa bránili. Ubránili sme bodík, tak možno bych radi. Yes. <laughs> Neviem, či možno byť možno radi, ale podľa toho, aké máme meritko nastavené. No. Asi, asi bod vonku na Anfieldie je dobrý, ale Predvegená hra, opäť sklamanie, takže... No, tak by sme hodnotili predvedenú hru, ak sme poslední, takže ako... To tu hovoríme pravidelne. <laughs> takže, takže asi tak. Uh, Luky, ponúka sa teda otázka, ktorá teda sa aj dosť tak často omínala médiami, ja si poznám tvoju odpoveď, ale musím no. sa to opýtať, že nemali by sme tak trošku vyzvihnúť tie ostatné ligy, pretože predsa len Premier League bola vyfackána, dá sa povedať. V tejto mm -hmm. skupinovej fáze ligy majstrov... Newcastle na 4. mieste. síce so zraneniami, to sme povedali, ale môžeme skončatovať, že až na výkony proti PSG, tak vlastne či už Dortmund, alebo hlavne teda AC Milano, Newcastle totálne prejelo. Tam jednoducho, mm -hmm. hoci tam nájdeme objektívne príčiny, prečo Newcastle nepostúpil, tak jednoducho si to asi aj nezaslúžili. Aj keď mm -hmm. bodovo možno áno, ale tie výkony boli fakt otrasné a dostávali fakt, že boli prehratí skoro v každom zápase. United nepostúpili v skupine s Kodaňou a s e, Galatasaray. Ostatné ligy teda majú nejaké straty. Španielsko má teda stratu v podobe e, Seví, e, Talianská liga má stratu v podobe AC Milána, aj Nemecko má, myslím, stratu v podobe Unionu Berlín, ale proste anglická Premier League obstala najhoršie. Mm -hmm. Tak nemali sme sa nejako ospravedlniť tým ostatným ligám, pretože dosť často tebe to je vyčítané, že ich dosť dehonestuješ. Jo, ale není to nic, jako, za čím bych si jako nestal. Jako, I když sa podíváš na letošní výkony, ať už Newcastle nebo United i v Lize, tak ja neviem, United sú kolikátý osmý v Lize teďka? Sedmý? Fú, ani po té nemíze neviem, ako sme na tom príznám sa. Ja taky neviem, a Newcastle no, na tom jak ak nie je nejak dobře, že za mňa oba dva ty týmy mají jako tragickou sezónu, sú určite mimo top 5, oba dva. Mhm a tomu odpovídají i ty výkony jako v té Evropě. No. Newcastle 6, Manchester 7. No, jakože víš, že... Ale u obou dvou se, se shodnem, že ty sezony jsou jako hodně špatný. Mm -hmm. New, Newcastle, u Newcastle je to hodně ovlivnění má, mají fakt brutální marotku, u United nevím, čím to je ovlivnění, jsou prostě úplně v kunde. Mm -hmm. A tomu odpovídá i i nebo odpovídají i ty výsledky jako v Lize mistru. no? Jako, že niečo něco jiného by bylo, kdyby skončili uh, poslední ve skupině a tady byli že druhý v Lize, nebo ničili by to v Lize, chápeš, ale oni jsou jako mm -hmm. reálně i v Lize úplně mimo. Dobrá poznámka od Gia, že například Lazio je v Lize 11. a je tak postupili zo skupiny. Ja mm -hmm. Jo, tak já neříkám, že se to nemůže stát. <laughs> Mali, ale niekto z, z vás povedal, že mali v skupine Feynor, Celtic a Atletico Madrid. No. Z, ale to nie je nejaká akože výhovorka. Ja, tak United čo, Galatasaray a Kodaň. Je, přesně, hej. United měli Galatasaray a Dan. takže to by jako neměla být výjimka. Jakože, samozřejmě to, že nepostupíš z takýhle skupiny je absolútne ostuda, ale kamo, my tady každý týden říkáme, že United jsou tragický a že já nechápu, jak jsou sedmí ani. Už to, že jsou sedmí, vlastně nedává smysl, protože mají úplně víc štěstí ako rozumu v lize. Mhm. Mm mm -hmm takže ako... nevím, po, podľa uh, je, to, je to furt na tom stejným, Ja si furt nemyslím, že by a kdo to tam byl, a, AC Dortmund nebo Lazio nebo někdo z těchto týmů skončil v top 4, prostě kdyby hráli anglickou ligu, já ja to prostě stejně neviesím nevěřím tomu, že by skončili v top 4. Mm -hmm. Ja by Já so se tak možno tak na akože jakože týmy, že prostě že fakt majú úspěšnost. Mě skôr mm -hmm. zaujíma, že kolko z těch týmů vlastně v dalších uh, v ďalšom kole dokáže postúpiť, že keď vlastne prejde to Sito uh -huh. po 8. finále, že ako, ako, ako budú tie pomery. Hej, predsa len podľa môjho názoru tam Premier League má aktuálne akože dve také tie najhorúcejšie želieska, to je Arsenal City, ktorým uh -huh. popravde hodne verím v Lige majstrov. Takže som vedel, že ako sa to bude ďalej akože triediť, ale proste faktom je, že fakt tá Premier League proste strátila dvoch účastníkov, kdežto ostatné. Čiže... Lígy sa s tým popasovali proste lepšie. No Takže... to je jako jednoznačne to, jako to nejde ani popřít, to sú prostě fakta, to tak je. Takže určitě tak je, no. to je ze strany Premier League jako extrémně nepovedená skupinová fáze, protože podle mě pokaždý, když z Premier League nepostupí všechny čtyři týmy, tak je to ostuda. Mm -hmm. Be- bez ohledu na skupiny, podle mě. bez na skupiny by měly vždycky postupit všechny čtyři anglické týmy, protože co se týče financí, financí. hodnoty kádru, tak by prostě vždycky měli postupit a je úplně jedno, jako koho budou mít ve skupině. Protože nikdy se ti nestane, že tam dostaneš dva top kluby. Jo, i když byla skupina smrti, tak za mě prostě AC a Dortmund není nic neporazitelného. To je, jsou prostě týmy, přes který bys měl projít. Mm -hmm. Otázka, či v pozici Newcastle. No v pozícii Newcastle bez zranení, za mňa jo. Až tak? No tak, jako očekával bych, že z tej skupiny půjdou dál. Jako ne, som... Ja su... som očekával, že bude suverénne první Paříž, a že Newcastle půjde z toho druhého, že to asi ako bude vyrovnaný, pretože ale nemají široký kádr. Mm -hmm. ale, ale za mňa, kdyby v tej skupine bol Arsenal nebo City, tak ako naprostým prehľadom postoupí. A je úplne jedno, jestli tam je dort mutácia nebo niekto takovej. Mhm. Mm Mňa skôr Newcastle sklamalo v tej skupine s tým, čo predvádzali. Vravím, nájdeme tam objektívne dôvody, mm -hmm. možno, ale fakt aj ten prvý, myslím, že to bol prvý zápas, alebo, alebo asi druhý, čo hali proti AC Milánu, tam nejaké zranenia možno už boli, ale mm. fakt to bolo hrozne zlé a tam môžeme ďakovať iba, alebo môžu ďakovať fanúšikovi Newcastle iba Nikovi Poupovi. Každopádne Newcastle končí v Európe a teda môže sa sústrediť na tú ligu ktorá hmm. stále nie je nejako ešte uzavredá. máme skoro o polovicu sezóny, môžu sa sústrediť na to, trápia ich zranenia, hráči sa im budú postupne vrácať, takže možno nejakú Európsku ligu na rok zopakovať z 5. miesta. Pre mňa majú na to schopnosti, majú na to potenciál, majú na to kvalitu a možno by to pre nich bolo aj, aj lepšie. Hej, že tá Liga majstrov ešte teda že na to ještě nie sú ready. Mm -hmm. On je tam problém s tou finanční fair play, že, jo? že oni prostě si nemôžu nakúpiť, kolik hráčov chtějí a potrebujú prostě rozšířit, uh, tu lavičku a ty náhradníky, no? protože ta lavička je prostě mm -hmm. fakt špatná. I tam, no, jasne. tam prostě hrajou dorostenci i v základu, že jo. Mm -hmm. Tak aktuálne teda, Aktuálne, no. Mm -hmm. Tak to musí prejsť nejaká tá prestavba tých uh, hráči, ktorí možno aktuálne hrajú v základe, aby šli uh, na lavičku, alebo aspoň tam prišli hráči, ktorí môžu robiť reálnu konkurenciu tým hráčom, ktorí hrajú pravidelne v zákaznej 11 -ke. Ak by sme už teda prešli do tej skupinovej fázy, tam myslím, že ostatné skupiny nemá zmysel nejako hodnoty, tam už to bolo dá sa povedať, že jasné a poďme na ten ŽREB, tak asi ho už poznáte, ale nejaká rekapitulácia, Porto Arsenal, Neapol Barcelona, PSG Sociedad Inter Atletico Madrid, PSV, Borussia Dortmund, Lazio Bayern, Kodaň, Manchester City a Lipsko, Real Madrid. Luchy, tak ktorá dvojica ťa tak najviac uchvátila, na ktorý zápas sa možno tak najviac tešíš? Barca na Apol určite. Mm -hmm. Fotbalový a potom Inter Atletico, ale tam sa bojím toho, ako to bude za fotbal. A, a... viem, že atleti letos hrajú víc ofenzívne, ale... Tvoje, moc im nevěřím, že něco takového budou zkoušel v zemistru ve vyřazovací části. Já jsem na to tiež zvedavý popravdu. Já si Já to myslím, že to vlastně klasicky zvedavý. zamknou že jo? Ale bylo by Až... super, kdyby ne? Bylo by super, kdyby ne. Mm -hmm. A v ten moment bych si asi nejvíc těšil na tenhle zápas, teda, ale jakože nemyslím si, že by tam šli nějakou, že by to nějak s nima šli hrát ofenzivní o, otevřenou partii. No. Mm -hmm. Tak Neapol aktuálne pôsobí, že je tak v kríze, ale tak si myslím, že ten duel Neapol-Barcelona o tie dva mesiace, uvidíme, čo bude o tie dva mesiace, už sme to rozoberali, ťažko predpokladať, ale že ten neapol Barça to má taký, taký ten dobrý, taký ten, je to taká atraktivita, by som povedal, že proste Právě, no. Osimhen, Kvara. A ofenzívny futbal fotbal s obou dvou strán, víš, že oba dva budú chtít hrať fotbal. Mm -hmm. A zároveň veľký mé na klubu, zajímaví hráči, za mňa je extrémne atraktívny. Tiež mhm. sa na to extrémne teším Keby si si mal teraz typnúť možno? Kde sa hraje odveta? No minimálne v infografike Je Neapol napísaný ako prvý A škoda Mne napadlo víš, že by sa hral odveta Na Neapol, kde by <laughs> tam mohli jäť A neviem, proč ja tu Neapol mám rád <laughs> yeah. Ako sympatické mesto mm. Ale myslím, že ten zápas Popravde uh, Ktorý nás čaká Vlastne teraz Vlastne ten prvý, že to bude mm. hrozné peklo v Neapole. Mm. Ja to bude urči, to, určite, určite budem koukať minimálne. No. Mm. Teďže, škoda, že to není odveta. Keby to bola odveta, tak bych tam jel. Na, na tak a na druhej strane odveta, vieš, môže to Barcelona prostě prvý zápas vyhrať 3-0 a ťažko tam už potom no, očakávať jasne, nejakú jasne, no. vybičovanú atmosféru. Keby si tam Neapol odvedol dobrý výsledok, tak by to možno mohlo byť ešte o niečo lepšie. Mm. Uh, a čo ostatné zápasy? Inter Atletico tam už som teda rozprávali, že sami sme zvedaví, že ako to pojme. Atletico má, priznám sa aj ja. Čo týka Interu, tam veľmi obavy nemám, pretože oni sa aktuálne prezentujú fakt, že veľmi dobrým futbalom v rámci talianskej série A. Favorit Luky na tento zápas? Náročné, nie? To je za mňa extrémne vyrovnaný. Jakože... Ani vlastne nevím, asi, jako I kdyby, tak to za mě bude 51,49 49 na hmm, Tak možná sa tam tu ponuka stávka, pretože ja mám favorita. Že, a koho máš mám, jako mám favorita? Mústvo, že, že mám ústvo, ktoré poviem, že postupí. Tak to mám mysleť. No a kto podľa tebe postupí? Atleti. Myslíš, že atleti, jo? Mm -hmm. A to inter, že akože všetká čest tomu, ako hrajú. A proste Lautaro forma, Turem forma, Barla fantastický, ale myslím si, že atlety v tejto sezóne sú fakt veľmi dobrí. Idem si hrozne aktuálne Antoana Griezmana, priznám sa. Hmm. Že to znovuzrodenie je fakt niečo obdivuhodné. Takže ja možno tak trošku budem faniť viac s tým atlétom. Mm -hmm. Takže ak ideš do Interu, tak máme tú stávku. <laughs> asi jo, tak poďme. Ja ako, za mňa to padne na pade, takže why not. Mm -hmm. Poďme že tam dát. Ne, že nie si taký, Co? že proste... Lebo ja som fakt taký, že keď som sa pozrel... Te ako teraz. Ja sa priznám, hmm. že som robil o tom včera video a možno som povedal, že Inter postupí. Ale teraz, keď som sa tak pozeral, hovorím, že tu sa ponúka stávka, že Luky pôjde možno skôr do Interu ale bych asi, souhlasil s sobou dvou stran, aby si řekl kohokoliv. Já jsem teda počítal, yes, si, že jsi yes. spíš Inter, ale. A ja som práve čakal, že ty skoro Inter, tak já jsem šel do Atletika Madrid. <laughs> aha, aha. M za, mňa mě to fakt, jak som říkal, 51 49 a. Yes, neviem, je, by to vyrovna, neviem, neviem, vyrovnané. no, extrémne vyrovnaný, no. Takže. Yes, takže... mi to, už je vytýka, že vytýká, že jsem vo videu povedal o svojom, že postupí Inter, tu hovorím Atletico Madrid, hrám to na dvě strany. Klasické velko, to, to je nic novýho. No hele, Politic. tak uh, přesně, tak tam asi poďme na tu sázku, teda ja říkám uh, Inter a ty Atletiku, že postoupí. Uh -huh. Tak je to, máme už tu skupinu, tak můžete. Jakože tam někdo napíše, jo? No, můžeš ty, tebe to je velmi dobré. No, ja nemůžu, protože já ja nahrávám. Aha, ty nahráváš. A... já ja bych rád, ale nemůžu. Kto postupí z osem finále Ligi Majstrov? Vilko hovorí. Atletiko. práža hovorí. Inter. Opäť môžete vlastne sa vyjadriť vyjad k emotikonom, na koho strane stojíte vy. Inak ja cením, že niekde máme uh, typovačku ľudí a že niekde ľudia netipujú, lebo asi sami sa boja alebo nevedia, neviem z akého dôvodu. Ale aha, pri jednej aha. jedinej stávke máme súverejne najviac hlasov a to aha. je, že... Antony počet gólov v Lize. Práža 9 a míň, Vilko 10 a víc a 40 ľudí na tvojej strane, nikto na mojej. Ale pri ostatných stávkach už to je proste také, že tu je iba 20 hlasov, tu je iba jo. pár hlasov. Vieš, tam, tam, proste, tam sa nevyjadrujú, ale Antony koľko gólov, všetci proste idú. Vieš, že proste tam všetci tak kámo, my, jsme, my mohli vole, tu sásku sázku ještě upravit, že to nemá zatím 0 plus 0, tak vole, si bude mít více jak dva kanadské body, jsme mohli dát vole, celkem. Tak môžeme jít do toho. Jo, ale můžeme dát druhou sázku o Antonem. Jaku. No jakou, tak navrhni. Jako, jak... Ty si povedal, že dva kanadské body. A tak, tak, je. do... tak ty si to povedal. Tak ako, ako si nedá dva, tak to je úplne v kunde. Ale to, to i ja, ako je môj najväčší hejter, tak očakávam, že dá dva. A ty měl ako 10 gólů, že dá. Tak yes. neviem, ako, ako na 5 bych ešte dal. 5 bych šel, že nedá 5 Ale ja neverím, že, ja som typoval tých 10. <laughs> Vieš, ale prostě keď za polovicu dal nula, tak ja neverím, že dá 5, keď už ani, kápeš, <laughs> ma, to už je, no. ako, kužetký k Antonimu, že. ale... <laughs> Tak kolik, tak 3. <laughs> to je píčovina už, ty vole. to 3 dá, vole. Hodne veľká šanca, že dá 3, keď dal zatiaľ 0. Inak Pavlis hovorí, že celý útok United dal zatiaľ 0 v Premier League. <laughs> že ti môžu dať stávku, či dajú viac ako 4. A Rashford dával gola už v Premier League? Myslím teda, že v Premier League nie? Jo, dával, dával z penalti. Nebolo to v rámci... Niečo iného? Mm, tak to je možný. <laughs> ale viem, že ako gola dával. Hej, OK. A ne, možná, že to nebolo z Premier League, ale ja mám pocit, že jo, že to, že to, bylo, že to bylo v Premier League. Mm, mm. Neviem, kámo. Jako ty tři bych asi ešte šel. Ako je to lákavé, lebo si človek povie, že proste tridlo musí dať tri góly, vieš. <laughs> No. <laughs> Mne dáš to na tie dva <laughs> Jakože Když dá dva tak, tak už si vyhrál ty jo. Ješ, Takže vlastne ty vyhráš iba s jedným <laughs> Kámo to je píčovina Že úplná <laughs> To ne To ne ako hovorí hele, Lixar. Ako hovorí klik, klik, Lixar, že u nás, u vás ani Hroťák nedá tri góly, nie je to krídlo. Ty hele, ale na Hojlunda si klidne vsadím, že dá tři. Hojlunda podľa teba tri. Jo, za mne dá tři góly v Lize. Hojlund. <laughs> ja si pamätám, že si rozprával, že... že... No ja mám na ní sásku, že, že, ja, že, mám, ja ne sásku, že... Já, to 15, sásce, Myslím, že máš aj tú stávku, že da 15, Já mám alebo niečo. Ne, myslím, že 12, to bude chtakujú, alebo 11, 11 myslím, že tam je. Že dá Ty, um, Tak to je určite veľmi pravdepodobné, počkej, máš tu? To je ono. Ty vole, by tu... Hojlund dá v Lize 11 gólu. No. no. To to, ne, ne. Ale kámo, vole, v Lize mistrú má 5, šúrák, vole. No. Retard, jsem to ho dát, vole, sa dát 15 v celý tý, no to je jedno. Uh, neviem, ale za mňa... 15 jako... vo všetky, keď dal 15 vo všetky, tak aj tak musí dať 10 ešte, vieš. A kde no, dá 10, pravda. no? FA no. za chvíľu a ostáva už iba Liga, no? Tam má, <laughs> tá má nulu, vieš. Hele, ja, ja ako klidne si vsadím, že Hojlun dá 3. To uve v pohode. Ale, z... z... no, ale tak tak má nula, vole, stejne ako Antony. No dobre, ale tak sa porváme Antonyho a Hojlunda. No, Kámo, tak pojď, tak mám, mám uh, ten, jak sa to menuje? Návrh stávky. Uh, návrh stávky a bude to taková dvojstávka, Vlastně sú to dve, dve, dve sásky, jo. OK. První je, že ty říkáš, že Antony dá minimálne tři góly. OK. Ja říkám, že dá maximálne dva. <laughs> OK. V lize, v lize, jo. OK. A... A druhá stávka je, že Hojlund dá 5. To říkám ja. A ty říká že nedá. Peď v lige? Jo. A bude to proste aká dvojstávka. Dvoj Vidieť toho Hojlunda mám rád, ja proste verím, že. <tíž> ty vole. 6. Ale ne, kámo, přestaň ty vole. Teď má nula kurva. Ale dáva, akože má nejaké šance. Ale má nula gólů, to je kolik má šancí, ty vole. <laughs> <laughs> má nějaký šance, ty vole. Antony, aký vole, si počítaj Antonio počet strel, kurva, má nejvíc v Evropě, vole. No, no tak pojďme, a toho Antonio chceš, I, I, nebo ne? Tak pojďme do Antonyho, ty no. dvakrát má Antony zradí, ale do toho Hojlunda nejdem, no. OK, tak, tak Antony, takže... Uh, Antony dá... Ty píčo. Viac alebo rovnako... Antony dá gólov v lige. Sám bola, by bola keby sa, bola, keby sa Antony ústrel nakoniec dal ešte tých 10. Ty píčo, <laughs> Vilko hovorí a viac, práža, 2 a menej. Opäť môžete hlasovať. Dobre, to by bola asi téma o e, Lige majstrov uzavretá. Ešte predsa len mám na teba jednu otázku. Uh -huh. že okrem tých nejakých postupujúcich, ktorí tam sú väčšinou, by som povedal, že asi, asi jasní favoriti, taký tí papieroví, tak máme tu teda 19.12., že koho by si typoval ty, že vyhrá Premier League? Lebo ja tam mám jeden taký typ, ktorý... Premier League nebo Ligu mistrov? sorry, Ligu majstrov. Že koho by si typoval teraz do favorita? Lebo ja mám jeden typ, ktorý bude taký možno pre teba šialený, ale keď som sa fakt pozrel teraz k dnešnému dňu na tú formu a tak, tak som povedal, že oni sú za mňa aktuálne jeden z tých favoritov, hoci to hmm. znešialenie. šialene. Hele, za mňa bez ohľadu na súčasnú formu, aké to si ty. Mm -hmm. protože počítam s tím, že jejich forma každý rok graduje v druhé polovině sezóny. Takže pro mě není, jako úplne úplně smierodatný, jak jsou na tom teď. Zároveň spoustu budú stratili bez Rodryho. Uh, takže já počítam, když bude a bez Kevina, který půl roku byl mimo, takže já počítam, vrátí se Kevin, uh, Rodry bude normálně hrát pravidelně a teďka tam dva zápasy byl off i Haaland, že jo, takže to jsou vlastně tři jako jejich nejdůležitější hráči, takže a ani nak nerozhazuje, že momentálne nemajú formu, i keď už je skorošie odepisujú, ty vole, sú blázni. A počítam <laughs> zase klasicky City. Ja som povedal Arsenal vo svojom videu. A tu budem konzistentný. Mm -hmm. Že nepojem ako Inter ale fakt keď som sa poznal tú formu, jo, na to ako má dobrý tým, ako akorát proste otázky, oh, maj, maj tým, maj tým. otázka, majú dobrý tím majú dobrý tím, otázka je, dokážou no jasné, lebo prodať, keď, no. Povieš Arz, keď povieš Arsenal, to si ťa vysmejú no. ale fakt keď sa pozrieme iba na tú formu že ako hrajú a nepôjdeme do nejakých takých tých predsudkov a podobne tak proste mm. fakt ofenzíva hodne stabilná, majú tam 6 hráčov každý je produktívny, defenzívna mm. vynikajúca, majú fantastického deklana, deklana rajsa. a hoci sú možno takí viac pragmatickí v tejto sezóne že možno nie sú tak pohľadní a možno nedávajú toľko gólov ako v tej minulej, tak si myslím, že řadom aj na tú pomerne dobrú šírku kádru môžeme povedať, že Trossard a tak ďalej, mm -hmm. že proste... Že by to mohli... Nie, ja nehovorím, že to vyhrajú, ale že keď sa pozrieme na to teraz, na tú formu, tak ťažko tam nájsť niekoho presvedčivejšieho. Znie to aj v mojej hlave šialenie. Mm -hmm. No ale Arsinov, ja s tým sa všetko majstrov. Ale mm -hmm. papierovo aktuálne, hmm. proste keď mám povedať, že povedz jedného favorita na základe tejto formy, ktorú majú, je Marzenal asi. No. Nie, asi určite poviem Marzenal. No jasne. A majú no. špecialistu na finále Haverca. Super. <laughs> no, tak ako, kdyby náhodou chcel ísť do sásky, tak ja dú, že Arsenal nevyhraje. <laughs> to ale... Do stavky nejdem, ale vravím, že keď mám povedať teraz jedného nejakého favorita. Jo, chápu, no. No, môžeme teda ešte pokračovať tou Európskou ligu a poďme na tú La Ligu. Sparta Praha ako zástupca teda českých tímov dostal v Európskej lige pomerne náročného súpera, to je Galatasaray. To budú mať chlapci zo Sparty dosť náročné. Luky myslí, že majú na to? A ja ma vôbec neviem, ja na Českú ligu, takže... Že nevieš to nejako zhodnotiť? Proste, ne, kamo, ja aj nevím, že... Ja ani neviem, že postupuje, dokud si mi to neřekl. <laughs> ty si hovoríš Čech. Každopádne majú to tam, <laughs> majú Galatasaraj. No a Slovan Bratislava v konferenčnej lige si teda, uh, alebo bol mu vylosovaný Slovanu Štúrum Grás v rámci konferenčnej ligy. Takže, tak aby sme boli kompletní. Poďme teda už ale na tú La Ligu a ideme tam na Barcelonu, ktorá teda cez víkend opäť stratila a tentokrát po prehre so Žironou remizovala vonku s Valenciou jedna jedna. Opäť sa teda začali viacej ozývať hlasy o budúcnosti Šaviho, pretože ono sa to nezdá, ale strata už na aktuálne prvú žironu narástla na 9 bodov, no a na toho najväčšieho, poviem to, rivala, konkurenta je tá strata už 7 bodov. Mám na mysli samozrejme Real Madrid. S tým, že atleti si prešli možno takou trošku krízou, hej, mali tam 3 prehry z nejakých 6 zápasov, ale majú stále 34 bodov, o zápas menej, čiže teoreticky sú aj oni pred Barcelonou. a teda vyhrajú a bude plaky to známe pravidlo, že zápas dobruje automaticky 3 body. Luky myslíš, že tie reči o Šaviho sú na mieste? O jeho budúcnosti? No, my sme to minule řešili, akoby to prakticky ako není no skoro jo, ale, moc ani kaž... možný, víš, Ale že... každou remízou, každou stratou fakt aj tie hlasy vlastne z z toho vlastného tábora proste silnejú. Uh -huh. Hej, že, a jo. to nie je, iba, o prehru, ale tam ide aj o tie presvedčivé výkony, že keď sa pozrieme na tie, na tie, posledné zápasy, mám tu vlastne posledných nejakých 6, zápasov v rámci všetkých súťaží, tak uh -huh. to je Remisa z Rajo Vajekáno 1-1. No, to si nedáš do, do, do nejakých rekordov vička. alebo čoho. No, do Sivička je dobré. OK, vyhrá sportom, tam to bol výkon relatívne dobrý. Potom najlepší výkon proti Atletiku Madrid, to súhlasím, potom prehra so s žironou, prehra s Antwerpami, teraz remíza s Valenciou. Ako a keby sme išli viac do histórie, tak tu máme, dajme tomu, že dva dobré výkony zo šiestich zápasov. A sme išli viac do histórie, možno po ten zápas s Realom Madrid, tak by sme tam nenašli veľa tých presvedčivých zápasov, kedy fakt bola Barca suverénne lepšia. Mm -hmm. Takže nemyslíš, že tá stolička sa tak začína pomaly trias, alebo minimálne ten tlak od tých fanoušiků, lebo ja to cítim cítím mi... popravdě. Jo, jakože určite tlak začína, to je jednoznačne, ale nemyslím si, že se třese nějaká stolička, na no to si myslím, že ještě spoustu času, i když ja jsem samozřejmě v těchto názorech hodně konzervativní, to jak ve spoustě názoru nejsem, tak co, si, co se týče těch trenérů, tak jsem hodně konzervativní a a jsem ve velké části spíš na straně těch trenérů, aby dostali víc času než, než väčšina mm. A, už mm. -hmm. Aby ho to vidím úplně stejně. Jako. OK. K tomu sa samozrejme vyjadruje Laporta, ktorý teda povedal, že má našu plnú dôveru, zaslúži si ju, keď niekomu dôveruje, keď ten človek ide za seba to najlepšie. Naša dôvera v Šaviho je úplná, okrem svojich znalostí aj skvelý tréner a jeho výhodou je, že je odolný človek, chráni svojich hráčov, čo hovorí v jeho akože, prospech. Navište musel tieto sezóne prekonať veľa nepriazne osudu kvôli zraneniam, a že vlastne aj počas tých zá- po tých zápasoch, že po tých analýzach, že aj tam si vedie veľmi dobre. Hej? takže tu sú nejaké slova Laportu. Samozrejme, ten do médií nepovie, že nemá našu dôveru. Hej. No jasný, a... ale, ale niekoľk hráčov sa ho zastalo veřejne, což nemuseli dělat. Mm, jeden z nich bol napríklad Joao Cancelo, ktorý vlastne povedal, a... že všetci stojíme za Šavím. a bylo ich víc, ale... Mm, ale vlastne dodal tam aj tú druhú vetu, že zabudím na to, čo hovorí, čo hovorí vlastne média, a mm -hmm. tam by som vlastne chcel začať, že práve médiá už začínajú, vieš, také tie prvé storíčka dávať a že už tie médiá proste cítia že Šavi začína byť témou, alebo že by mohol byť témou mm -hmm. tak sa toho proste chytajú, lebo viete ako tie bulvárne geniky fungujú, yes. hej tie Mundo Deportivo katalánske spor a, a tak ďalej že proste, OK, tak vyhrával sa, tak chválime, lebo je to trendy, ale začne sa prehrávať, tak začnú vyťahovať nejaké témy, že prečo nie či je ten správny, nie je správny a už keď sa začne objevovať tam v tých médiách tak sa toho začne chytať samozrejme aj yep. a proste začne nejaký ten tlak a ja si popravde myslím, že aj tu na našom discorde, ak sa o tom bavím, o tom šavím takže proste minimálne poviem, že sme v štádiu pochybností že či šavy vlastne je fakt ten pravý Myslíš si, že Barca dá top 3 v lize? No za mňa, ak by nedali, tak by to bola veľká hamba. Hm. Jako za mňa 100% nejako daj. Ale ako za, za, za mňa popravky nebudú fanúšikovia Barcelona ani spokojní, ak vlastne Barcelona nebude vre o titul v posledných zápasoch. Uh -huh. He, lebo teraz akože po polovici sezóny strácať 7 bodov na Real Madrid je podľa mňa dosť veľa. Ktorej ani není nejaké extrémne dobrej. No a keby sme to... Ako, viem, že to tak sa nemôže urobiť, ale keby sme to vlastne, akože, že polovica 7, tak druhá bude 14, tak si vieš predstaviť, že by Barça strácala 14 bodov na Real Madrid, tak to, okay. to je obrovská priepasť. To je obrovská priepasť. A vieme, že je ešte to, teraz no. idú že dve súťaže, hej, bude tá Liga Majstrov, 8 finále, 4, tam tiež sa nejaké výkony budú očakávať od tej Barcelony, neviem. no a, ja si myslím, že minimálne na mieste sa tie otázky pýtať a proste o tom nejako uvažovať alebo mať to v hlave, že či vlastne šavi áno, alebo nie. A vravím, že možno teraz ešte stále pre nejakú skupinu fanúšikov to vôbec nie je téma, ale čítam tie fóra, tak prechádzam tie názory a už sa tam to proste objavuje, že či teda šavi áno alebo nie. Takže asi, asi toľko k tomu. No a ešte by som teda šiel do uh, ďalšie veci a to už sa priznám, že už keď to hovorí aj Poliaci a Poliky, že Lewandowski hrá fakt v Barcelone zle, ak to už asi stojí za zmienku. Uh, forma Levandovského je určite uh, téma a keď hovorím o nejakom vstúpajúcom tlaku možno na Šaviho, tak myslím, že pre Levandovskom sa už u väčšiny volá potom, aby teraz si sadol, že proste na to už nemá, aby sa posadil. My tak si do dobu ideme, Luky, že sa zastávame toho Levandovského. Uh -huh. A aj teraz proste, ak sa pozrieme na, na tie čísla, tak je najlepším stavcom Barcelony, má tam 8 golov za 15 zápasov, čo zase nie je štandard Levandovského. No, ten na nej nie som moc dobrý čísla. No. To nie sú. Potom tu máme štatistiku, že góly na 90 minút, pretože kritizuje sa Lewandowski, dáva to zmysel. On je tá hlavná hviezda, on je ten, ktorý má ten veľký plat. On je tá hlavná osobnosť, ktorá by mala dávať góly. On je útočník číslo jedna. Uh, takže ja chápem. Na druhej strane, čo týka akože gólov na 90 minút, tak je suveréne najlepší. Že vlastne môžeme sa pýtať, že ako produktívni sú aj tí hráči okolo neho. Uh -huh. Že vlastne... A teda odrátame Marka Gujuho, ktorý odohral 11 minút a dal jeden gól, tak vlastne Levandovský je prvý, uh, Ferran Torres je druhý, teda má 0,4 gól na 90 minút, vieme, že on mal fantastický ten úvod. A Leva a má, uh, má 0,6. To je priemer na 90 minút. A okay. potom vieš, Rafinha 0,3, to je o polovicu menej, Joao Felix 0,3 a takto potom postupne klesá, takže Priznám sa, ja súhlasím, že Leva hrá veľmi zle. Že proste kazí aj ten jeden dotyk. Aj proti Valencii som to sledoval uh, ešte naživo vlastne, no nie naživo, akože v bare v Barcelone a tie sa na neho dosť pindalo a proste už polociky tú frustráciu. Že fakt hrá zle. Mm -hmm. Ale stále by som ešte otvoril aj tú tému a tým sa nechcem zastaviť Levanovského, lebo fakt hrá zle, že čo ty ostatní a ich produktivita. Mm. Je to tak, ale zase... Na, na druhou stranu, kdo z těch hráčů má nějaký extrémní potenciál být jako brutálně produktivní? Víš, že nebavím se o, o prostě Jamalovi, který mu je 12, jo. Ale víš, že Rafinha potenciálně... Tak ten dáva v líci nejakých 10 plus niečo, 11 gólů. Jo, OK, OK. Tam on má jako potenciál na to být nějak produktivní ale kdo jiný kromě něj vlastně? Mhm. Mm že ty hráči jsou hodně takový, jakože, že by mi to víc sedělo, kdyby to bylo prostě, nebo ty hráči mi víc sedí do 4, 2, 3, 1 prostě. Mm -hmm. Víš, že ještě očekávám, že tam bude ještě desítka, která zase přidá nějaký body Mhm. Mm kanadský. Že, že, víš, že když hraješ 4-3-3, tak musíš mít fakt brutálně produktivní tři ofenzivní hráče. V momentě, kdy 4-3-3. Mhm. Mm a, ja já vím, na Felixe se hezky kouká všechno, ale dá ti Felix prostě 15 gólů a 10 asistencí? Co to nemyslím. Aktuálne má v Ligue teda 3 plus 2. No a to hraje jako vysoce na dočekávání. A má 3 plus 2, víš co? Mm -hmm. A to máš ještě takový ten prvotní hype, že jsou z něho všichni jako hotoví, že nej sa fakt hezky koukajú. V Chelsea z něho ní taky byli hotoví, než zistili, že měl taky za na ten půl rok prostě třeba dva góly nebo něco takového. Mhm mm otázka podle mě i dobře položená otázka od tebe, co ten zbytek. No. Mm -hmm. Ale kritika Levandovského asi je na mieste, protože on je a to ten soulazny, útočník, je to od něho se to očekává. Jo, určitě. A viděli jsme i ten zápas i s tou, s tou Žironou, co sme koupali, Žironou. Koupili, tam spálili úplně jako golovou šanci, kde, mm -hmm. kde to měl fakt na hlavě, prostě trefil to ramenem Smula že jo, ale musíš to trefovat. No. A zvlášť aj od toho, máš také očakávanie, že vieš, keby to bol 20-ročný klub tak si povieš, OK, dal 8 gól, tak to hypuješ, ale Leva no. má status proste top strikera posledných právě. 10 rokov, vieš. No práve, práve ako toho Levy očekáváš víc a on jako je, je síce lepší, nebo minimálne produktívnejší než iní ostatní, ale to od neho očekáváš, že nebude jenom dvojnásobne, ale ty očakávaš, že bude třeba troj, čtyřnásobne lepší než ostatní. Hmm. No. Inak, ja som si ešte potom dodal štatistiku XG, Uh -huh. A tamto to često je akože zamyslenie. Uh -huh. uh, typni si, ktorý hráč uh, v Barcelone XG. Přestřílá. Áno, že proste dal viacej gólov, ako mal dať. Dáš mi tam nejak hráči, ktorí dali viac gólu? No. Nebo ať, ať si můžu z někoho vybrať, vybrat, víš? <laughs> toto je práve ten problém že ono tých hráčov veľa ich neprestriľava to v XG <laughs> ale dám ti na výber teda aspoň nejaké mená a, a no. či tráfíš hej no. uh, Pedri uh -huh. Gundo Ferran Kancelo a Lewandowski a poviem ti iba jeden z týchto hráčov prestriľava XG <laughs> Ako, že by to bol ten Leva a nebo Gundo. Je to Cancelo, ktorý dal dva góly a mal dať iba jeden. <laughs> to je obránca. Okay. A to je okay. obránca. No Inak všetci hráči Barcelony podstrieľavajú svoje xG. Každý mm -hmm. a jeden. Lewandowski o 2.7 sekundi... alebo vlastne nie že podst... no áno, podstrilávajú. Akože dali menej gólov, ako mali. Lewandowski 2.72, mm -hmm. Felix 1.37, Rafinha 2.13, uh, Feran. Ferran taktiež predstredáva XG. Fermín, to je o ňom známe, nám spálil koľko šanci. Gundo podstredáva svoj XG. Potom nájdeme aj hráčov, ktorí akože dali viacej gólov ako mali, ale väčšinou ide o postie, alebo o hráčov akože Araucho, ktorý tam má nejakú hlavičku a dá gol, tak mm. mu to vystrelí. Alebo Sergi Roberto, Franky De Jong, yes. Kunde. Kunde. Yes. To sú hráči, ktorí predstredávajú svoj XG, ale z tých ofenzívnych, mm -hmm. opäť sa k tomu vrátim, každý podstredáva svoj XG, a to je opäť tá vec, ktorú by sme mohli riešiť, že čo tá ofenzíva Barcelóny a tá produktivita. Hej, že proste mm -hmm. by sme očakávali, že tento bude akože prestriľavať možno o 4 a on to podstriľáva ja. o 2,70, skoro o 3. To je extrém, no. A, a tak ďalej, a tak ďalej. Nieko minimálne sa do šancí dostáva, což je ako dobrý znamení toho, že by je pravdepodobne měl začítať mě No. Otázka, či vôbec to XG 10,72 či by nemalo byť opäť vyššie, keď ten týpek mm -hmm. odohral 15 zápasov a je Levandovský. No jasne, no. To je za samozrejme ďalšia vec, ale viem, že celkovo tá produktivita v Barcelone vyzerá byť problémom, že my vždycky hovoríme o tej šestke, ale... Aj tá ofenzíva. No, ak... tak ho hovoríme o šestce kvôli tomu, že očakávame, že Leva ti dá proste 30 gólu a nemusíš zriešiť žiadny problém v útoku, ale to no, sa práve No, ale nediele, otázka, či... no práve, no práve, to sa veľmi nedieje. Takže aj toto určite by mala byť téma. Ja verím, že Honzu behom sviatkov, alebo po Vianociach dostaneme do podcastu aj so Sakom a že sa o tom pobavíme. Mm -hmm. Pretože Honza môže až medzi Vianocami, tak dúfame, že nás nesklame. A uh -huh. sám som zvedavý, že, že aké budú názory. Tak akou <laughs> názor sme videli na Instagrame, neviem či si to postrehol. Neviem, ten, neviem. Totálne, ten totálne zdišoval Levandovského, ale že totálne. A ja skôr nečudujem sa, lebo asi... Fakt, keby som bol fanúšik Barcelony a videl som to, čo predvádzal proti Valencii, tak ani ja by som nebol nadšený. no. Uh -huh. Priznám sa ako... A hlavne z toho, že O.K. dal 8 gólov. Ako nie je to veľa, ale O.K. 8, stále je najlepší. Ale to, že proste on veľakrát tam aj pokazal proste jednoduché šance, alebo také tie, tie prihrávky, nespracovanie, vieš, a také, také tie veci a to už... Ja, ja, ja. To už keď spojíš s tým, že ani tie góly nedávaš, alebo že dávaš málo ako sa očakáva, mm. tak ta frustrácia na takého hráča ako Lewandowski, akože brutálne bude raz. To sa nečudujem. Jo. Ale to chápu, úplne to chápu, no. mm, ja, ja to tiež akože chápem. Takže to by bola vlastne Barcelona. My sa ešte budeme baviť vlastne na Hero Hero o tom, či by mal pri záložník, teda rozpráva sa o tom, že príde, a kto by to mohol byť. Takže túto tému si necháme na Hero, no máme tu ešte tú poslednú, sľuboval som aj vlastne Real Madrid, ten vlastne utrpel ďalšie zranenie, ktoré zrejme vyradí Alabu do konca sezóny, tiež problém teda s acl -kom. v poradí ide už o tretieho hráča, ktorý má v Real Madrid tento problém, prvý je Courtois, Militao, tiež stoper, no a teraz aj Alaba. Alaba je samozrejme dlhodobo, alebo dlhodobo, v tejto sezóne je brutálne kritizovaný za svoje výkony, fakt hrá veľmi zle, my sme to aj videli vlastne v rámci nejakého zápasu, ktorý sme streamovali, pamätám si tam, kde Alaba tam úplne proste horel, bol katastrofálny a vlastne aj a Realu Madrid nejako volajú po tom, že by tam mohla prísť nejaká zmena, otázka, ako akú zmenu vlastne chceš, keď tvojim tým ďalším stoperom v poradí, keďže Militao je zranený, je na čo? že aká zmena by vlastne mala prísť. Každopádne Alaba sa zranil a je to proste strata, lebo stratíš nejaké meno a už teraz máš tam ten menší manevrovací priestor, tak Luky, čo očakávaš od Realu Madrid? Pretože hovorí sa, že by vlastne mal prísť stoper. No, to je Neplá... podľa mňa absolútna nutnosť, že v momenti, sa ti zraní dva stopeři skoro do konca sezóny. Uh -huh. Tak ono neplánovalo, ako bolo vyhlásené, že nepríde nikto v zime. Teraz no. Alabom sa hovorí, že sa to zmení. Ancelo no. povedal, že vlastne uh, ob, ako to by mohol byť Čuamény, čím ale strácaš tú jedinú šesku, ktorú máš v týme, ale no. že by tam mohol vlastne zahrať Čuamény. Hovorí sa ešte vlastne o tom, že na hostovaní v Alaveši je Marin, to je vlastne mladý e, odchovanec, ktorý tam hostuje do, do konca sezóny. Nemá tam nejakú no. akože, klauzulu, ktorú by ho mohli odvolať. Samozrejme vieš to nejako vyrovnať finančne a myslím, že Alaveš to asi, asi vezme. Hovorí sa o ňom, tak čo, ako by si ty vlastne reagoval? Lebo máme už tú výhľadku, že proste, že ak bude Alaba hrať tak, ako hrá, vlastne už sa zranil, ale že ak by Alaba hral tak, ako hrá, že ten stoper musí do toho reálu aj tak no, jasne, prísť. No jasne, top a zároveň stoper. Alaba není nejmladší, má nabídku ze Soudský Arábie, takže máš možnosť ho ešte i speniežiť. Mm -hmm. A vieš, že... Očakávali no, sme toho top stopera v lete, Teraz sa zranil Alaba, takže možno už máš priestor ho kúpiť aj teraz. Otázka, Práve no. že to bude, vla, to bude vlastne dostupný, lebo to je ten mm. typický problém. Ako by, by si takhle... ty vlastne riešil situáciu s tým stoperom? No, takhle, v ideálním prípade bych kúpil top topstopera. Otázka je, jestli bude k dispozícii. je jakože... té... to je ten ideálny scénář. No? Kúpiť topstopera, ktorý nahradí Alabu. Mm -hmm. A budeš tam mít prostě vráti si tě Militao, budeš tam ísť uh, Rudiger, Militao a posila. Mm -hmm. A načo Tak teda nám S vlastne chlapci doplnili info, že Militao by sa mohol vrátiť niekedy v marci, v apríli. No, ale, ale to aj je je tak to už záver sezóny úplne. To už je prostě možno, no to už je záver sezóny. Tam už možno Real bude aj po štvrťfinale ligy majstrov, dá sa povedať. A tie mm. sa musí vrátiť, musí sa vrátiť v v nejakej, uh, nejakej Práve, forme a podobne. Okay. Bude rád, když stihne semifinále, že jo? Mm -hmm. Potom nám už niektorí píšu, že vlastne Militá už vôbec nestíha sezónu, takže máme tu nejaký rozkol. Takže ja popravdu, keď by som s Militáom nejako nedátal, mm -hmm. a zvlášť by som nedátal s nejakými top výkonami potom tom celku, Takže top stopper. No, ako, ja som si tak akože pozrel ten transfer, má, že to by mohol prísť. A jediné, čo mi napadlo, že vlastne Len tí portugalskí mladíci. Mm. Inácio Silva, lebo vlastne ani jeden z, ak sa nemýlim z tých tímov, či už Benfica alebo vlastne Sporting, nie sú v Lige majstrov. Ak sa nemýlim, tak obe, áno, presne tak obe mústva vlastne hrajú iba Európsku ligu. Mm. Takže by oni mohli ochotné byť predať. Otázka, že oni vedia, že tie týmy z Premier League proste prídu. A že tam proste a tie obrovské. Oni tam dajú tých 90. Aha. Otázka, vysolí Real 90 miliónov za inácia v januári? Chápeš? to, to moc nie Real Madrid way. No to ne, no. A vlastne v mene sa aj hovorí o tom, že ak nie teda ten Marín, takže sa vlastne pôjde, alebo či sa preferuje nejaký skúsený stoper so skúsenosťami z Ligy majstrov. Hej, proste poviem to, Uh, ako my sa volá ten stoper, uh, z, uh, ktorý píše do Liverpoolu? To je dobré uh, prihodnanie. prirovnanie. To prak. Nie to pra To nebol to prak. Na k- uh, kabak, kabak, sorry. Kabak. kabak. Áno. Že by tam mal byť vlastne nejaký skúsený kabak. Ako, priznám sa, mňa nikto nenapadne. Nejak nejako, že bola ten, keby chceli vyťahnuť. Ty, to bavol, ale, ale, ale akože... Koho? Nevím, kámo, tak to takhle stej, také spaty jako nevymyslíme, to je potreba jako se podívat vůbec, hráči sú k dispozícii vůbec zjistit i, i od agentů, a tak, že kdo teda je k dispozícii a kdo není. inak právě, že <laughs> tiež těž napadlo, že Varan ako prvý, vrajím si, že tento má možno Manchester City spočítané, takže půjdu po Varanovi. <laughs> <laughs> to jako je samozřejmě nereálne jako, ja. No jako teoreticky, jako, to nevím, jak moc je to nereálný, že víš, že teoreticky to potom nějaký jako, může byť možná jako, víš, varianta Protože z nějakého záhadného důvodu ne, nehraje prostě. A tak Vádan proti Liverpoolu, já zápas neviděl, ale údajně podal fakt, že světový výkon, nebo že velmi no, dobrý výkon, myslím, ne, že dostal jméno v do meč Jo, hrál, hrál, fakt dobře, já jsem koukal na ten zápas. A, ale kámo hrál protože pretože boli všetci zranení, hral s Evancem. No však práve, že vráti sa a, a Je späť na lavicu. Meguera mm -hmm. <laughs> No ale ono sa to nezdá, ale koho vlastne... Že ja, ja tam nie som presvedčený, že, že tam niekto vlastne... že tam nájdeš takú tú fakt adekvátnu náhradu. A vlastne keď si potom povieme, že stoperská dvojica môže byť, neviem, Rudiger Čuameni, alebo Rudiger Nacho, tak sa vlastne mm. spätne nemôžeme baviť o tých výhľadkách, že aké má Real Madrid potom výhľadky na túto sezónu v rámci La Ligy a mm. v rámci Ligy majstrov, čo je vlastne ich špecialitka, to tak hovorí. No jasný, no jasný. Ja. Ne, to je, prostě, to prostě záhada. No. Otázka, mi tam pak můžou na najednou vzít niekoho, kdo prostě třeba je v dobrým týmu, ale prostě nehraje třeba pravidelně, víš. No, ako priznám sa, ako, že mne taký stoper nenapadne. Vidíš, akože ja teďka ne nechci plácať, ale tak... mám pocit, že Delikt Letos, uh, áno, niekdo z, niekdo áno, z Bayernu mám pocit, myslím, že to bol on, že tolik toho nenahrál. Takže teoreticky on třeba, samozřejmě nemyslím hostování, ale on má přestup, že jo, že to může být třeba varianta, chápeš, třeba za 50 60. Len tam za 60. Len tam je prostě problém, že Bayern ešte sa aj hovorí, že by mohol hľadať stopéra. A on nehrá, to je pravda, ale on neviem, že ho pustia v polovici sezóny do Realu Madrid. A ešte niekoho budú, ešte niekoho budú prostě zháňať, vieš, ako to. Mie to no, akože museli by samozrejme i oni mať svoju variantu, že jo. Je to jako, že tiež napadlo, že hľadal som tie mená ktorý proste že by tam mohol hrať už tam tu píšu proste ľudia že je Kim Pembe. ale vieš otázka že aká je Kimpembeho kvalita posledné dva roky ako sorry uh -huh, uh -huh. vieš akože meno dobré ale proste hľadáme stopera pre Real Madrid akože tako, neviem no proste za mňa ideálny scénar ktorý by mal podľa mňa Real Madrid urobiť že verím že majú nejaké vytipované targety na to leto hmm. A že by mali možno sa pokúsiť fakt ísť po, po niekom takom. No tak to mne dáva jednoznačne smysl. No. A nebo třeba ja neviem, jak je na tom ten mladík, že jo, v tom ale A no on, tam, mladí, hráva, on tam, hráva, on tam hráva pravidelne, ale otázka, že oni vlastne tvrdia, alebo tie médiá tvrdia, že to má byť vlastne nejaký skúsený borec. akože chápeš, skúsený borec. No, no, jasne, ako no. Ideálny je, stiahnuť mladíka, daj, dajte mu proste šancu. Ale mm -hmm. otázka, chytí sa, nechytí sa? Samozrejme, keď sa chytí, tak výborne pre Madrid, ale pôjde do takéhoto rizika Real Madrid, že stiahnu týpka z Alavéšu a dajú ho tam proste na štvrtina Ligi Majestro proti City? Pú! No jasný, no. Tak asi no, furt to... že by tam behal bohatenko. <laughs> Jasné, ale nepríde mi to ako veľmi Real Madrid way, priznám sa. Ne, souhlasím, souhlasím, no. Takže... no. No, bude to zajímavý. No, veľmi zapeklitá situácia to v tom Real Madrid, priznám sa. To, že vidieť fakt stoperskú dvojicu, akože, alebo trojicu, Rudiger na čo Čuameni. Či kľuku? S tým, že vlastne strakíš Čuameni ho na kľuku šestke. Aha, sorry, už asi áno. Už jo, už jo, mňa sa nejaký výpadek. Na chvíľočku, že ako ísť s trojicou Rudiger na čo do ligy majstrov. To je veľká vec. To je veľká vec. To je veľká vec. A priznám no. sa, že neviem, čo Čuameni a stoper, ale dážu na stopéra. A stratíš proste záložníka. Ako viem, že majú tam tých záložníkov dosť, ale Čuameni je proste šestka. No, jasne, no. Ti bude biehať Tonda Crossu na šestce. No, tak asi práve. No, takže, ak máte nejaké návrhy na tú šestku, tak klukne sa nám v do komentárov. My už sa teraz vlastne presúvame na Hero Hero, kde, ako som už povedal, teda uh, budeme tam rozoberať ešte nejaké ďalšie možné prestupy. Budeme rozoberať tú barasolú na toho záložníka. Budeme rozoberať tie zmeny rozhodcovské, alebo zmeny vo VAR v rámci La Ligi. Máme tam niečo o United, máme tam niečo o, o Gelegrovi z Chelsea, takže máme tam o Simhena, kopu kopu tém, nás tam ešte čaká. Takže ideme na Hero a ako vravím, okrem tých bonusových časí, tu máme ešte vrátanie dnešného rozkecána 7 rôznych streamov a podcastov, ktoré môžete počúvať live, takže poďme na to. Hero Hero. Ďakujem yes. Děkujeme všem, ste koukali. Vidíme se na Hero. Zatím ahoj. Čau tě.